Čau ľudia, vítam vás pri dnešnom videu. V dnešnom videu budem chodiť na nejaké streamy týchto tu ľudí. Budem im tam písať so zlou gramatikou a budem ich urážať. A keď dostanem ban, tak dostanem ban. A keď sa nenaštve ten človek, tak ideme na ďalšie. Veľmi jednoduché, ešte pri začiatku videa nezabudnite odber, like a zvonček. A myslím si, že môžeme ísť na to. Že máme tu. Cau mu napíšeme. Aha, takže sledovať, cau. Vypni tú hru. Fuj, mňa bolia oči. Vypni tú hru a bez hrať neco iné. Pretože to nevies. Ja hrám Roblox. To je lepšie než... O, mi dal pán! 4 pajus. To bude zaujímavé. Cau. Come on, sa mega seka. To mne sa tak neseka, to jemu tak seka stream. Vypni tú hru a bez rad sej von nube. Tak, seka sa ty stream nube. Či mi odpovie, neviem, pretože hen čo on robí. To seká tak, kamo nie. Ja som to už išla vypnúť, ja som dostala pán. Cau, vypni tú hru, je to nuda. Kamo, on úplne toxic. My s kamarátmi z druziny hrávame Roblox. Kamo, jemu vôbec nevadí tá gramatika. On je úplne v pohode, ten typek. Ja idem hrať Roblox. On to jak vie, kamo? Kamo, tak tento bude mega toxic, to už vidím teraz podľa tvára. Preso to nevypnes tú hru. Je to nuda. Roblox je lepší. Kamo, vôbec nie toxic. Vypni to. Vypni to. Vypni to. Noob. Noob. Vôbec ti to nejde. Sabieta aj bot. Bot. Nube. Jo, vôbec sa vedia ani spamovanie. Ok, vypínam to. Teraz budú úplne šťastný, že som, že už tam nejsem. Tu tento posledný stream z Minecraftu. Proste spraví. Kamo. Noob. Si tu. LL. Si noob. Lko. Vôbec to nevies. Hrad L. Vypni to. Nevies to vôbec. Hrad si L. Trinásť mi je. Tak to je pohoda. Si L. Kamo, jeho to tak úplne triggeruje, kamo. Jeho to mega triggeruje. Veď sa ani hit v hre nevies. L. School. Ok, díky moc za to pozorenie tohto videa. Ak sa ti páčilo, nezabudni hodiť like a odber, pretože ma podporíš. A uvidíme sa pri ďalšom novom videu. Ahoj!